to Kozmo, tak som jej to začala vysvetľovať. Lebo ja som mu to už doma musela vysvetľovať, nehovorila či to. Mne to bolo strašne smiešno, keď mu hovorím, že pôjde do statku. A čo robil tam? No najprv sa hrozne bál a to sa ma držal jak... Vieš, že stále chodil za mnou a keď sa priblížil, akože telo psa bolo v pohode, ale ako na to tak neukážila hlava, tak úplne tak zjapal. Ale potom si zvykol, potom už v pohode, ale hej, tam tie vreca preskakovalo, bežal tak to bežal cez a čo ty máš v tej taške? Ja som ho zakázala, ale To tiež prváci nie sú. Však ja neviem, čo tam máš. Nevie. To je vyhláška. Vyhláška? no nič. A kde? Takže ste mali čo tréning? No, kružok. A to aj Ivona chodí? Lebo hovoríme, že ale ona nemala chodiť čistiť. Mala či nie chodiť čistiť? Ona začala až teraz niekedy chodiť, tak je tam veľa detí, že sa to zíde, vieš? Áno, ale my veľačka, že nemôžeme, alebo čo. Áno. Tak je dobre, sme tam viacej. Kedy ideš? Zajtra. Zajtra? O polkej. Točíš. Ste pripravení točiť na kameru? Ja neviem, čo tam máš. Buď si to vyber, ja neviem, čo tam máš v tej taške. Chleb. Tak si choď vybrať, no. Ale z tašky tvojej. Je to chleb. To chceš toto? Nech sa páči, poď pracovať teda. Ja, že spáši si. To sa bojíš, Ja neviem, čo tam robí v tej, ale tam chodí len do tej. ukáž len, keď to máte. A odkiaľ letíte z Viedne? Budapešti. Ja počkaj, to si mi hovorila. Ukáž to Lenke, vytiahni to. A kto ťa bude zastupovať? To fakt, skutočne. Ale ja neviem, ale či to funguje. Ja neviem, či to sa dá natáčať. Je to preto, on sa tak díval, keď som jeho natáčala. Ale ja neviem, či to môže normálne natáčať. Neviem. Schovaj si to, Filipko. Neviem. Tú kameru. To s tým prírodom. To tak má nastavené, aby ho bolo vidieť. Poď sa pozrieť na to. Pôjdeš cikať. To mám proti zlodejom, to máš dobre, Filipko, keď ti pôjde niekto. Vypni to, Filip. A vymáš. Prečo to máš stále zapnuté? Pozor, vypneme to. No, oni majú to Kozmo, tak som jej to začala vysvetľovať. Lebo ja som mu to už doma musela vysvetľovať, nehovorila či to. Mne to bolo strašne smiešno, keď mu hovorím, že pôjde do statku. A čo robil tam? No najprv sa hrozne bál a to sa ma držal jak... Vieš, že stále chodil za mnou a keď sa priblížil, akože telo psa bolo v pohode, ale ako na to tak neukážila hlava, tak úplne tak zjapal. Ale potom si zvykol, potom už v pohode, ale hej, tam tie vreca preskakovalo, bežal tak to bežal cez A čo ty máš v tej taške? Ja som ho zakázala, ale To tiež prváci nie sú. Však ja neviem, čo tam máš. Nevie. To je vyhláška. Vyhláška? no nič. A kde? Takže ste mali čo tréning? No, kružok. A to aj Ivona chodí? Lebo hovoríme, že ale ona nemala chodiť čistiť.
Aha, čo nie? Ona začala až teraz niekedy chodiť, tak je tam veľa detí, že sa to blíže, vieš. Áno, Ale my veľačka, že nemôžeme, alebo šok. Áno. Tak je dobre, je tam viacej. Kedy ideš? Zajtra. Točiť. Ste pripravení točiť na kameru? Fili, ja neviem, čo tam máš. Buď si to vyber, ja neviem, čo tam máš v tej taške. Zle. Tak si choď vybrať, no. Ale stačí tvojej. Je to zle. To chceš toto? Nech sa páči, poď pracovať teda. Čo bolo, ja že snaží si. On je strašne knižný. Ja neviem, čo tam robí v tej, on tam chodí len do tej. Ukáž leky, to čo máte tu. A odkiaľ leky tie z Viedne? V Budapešti. Ja počkaj, to si mi hovorila. Ukáž to lenke, vytiahni to. A kto sa bude zastupovať? To fakt, skutočne. Ale ja neviem, ale či to funguje. Ja neviem, či to sa dá natáčať. Je to preto, on sa tak díval, keď som jeho natáčala. Ale ja neviem, či to môže normálne natáčať. Neviem. Schovaj si to, Filipko. Neviem. Skrytú kameru. To s tým prišiel z domu. A to tak má nastavené, aby ho bolo vidieť. To sa pozrieť na to. Pôjdeš cíkať. To možno si zlodejom, to máš dobre, Filipko, keď ti pôjde niečo dobre. Vypni to, Filip. A vymáš, ja to Prečo to máš stále zapnuté? Pozor, vypneme to.